Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní Maturity v mobile. Dnes si spolu preberieme ďalšiu maturitnú tému a to je romantizmus. Tak, poďme na to. Maturitu v mobile ti prinášajú Mobil Online, Samsung a Banskobystrický samosprávny kraj. Už v predchádzajúcom videu sme konštatovali, že po výraznom umeleckom období klasicizmu nastúpi úplne nový, iný výrazný smer – romantizmus. Aké umelecké diela vznikli a prečo boli práve také, aké boli? Z akého životného pocitu autora vzniká romantické dielo? V roku 1789 sa vo Francúzsku rozhorel požiar revolúcie za zmenu spoločnosti v duchu hesla rovnosť, bratstvo, sloboda. Egalité, fraternité, liberté. Viac ako polstoročie sa bude Európa zmietať v revolúciách a národno-oslobodzovacích vojnách, aby na konci vznikol nový, rovný, bratský a slobodný svet. Nový spoločenský poriadok však nesplnil očakávané ideály. Zavládla moc peňazí a zisku. Hlásaná rovnosť spoločnosti sa nerealizovala, rovnako ako sloboda a bratstvo ľudí. Z toho rozhorčenia a poznania pramení základný životný pocit umelcov tohto obdobia. Sklamanie, smútok, vzdor, prípadne útek. Prirátajme k pocitu básnikov aktuálnu dobovú filozofiu nemeckého filozofa Hegela a jeho učenie o vláde absolútneho ducha. Svetu vládne absolútna idea a materiálny svet je tu len a len z jej vôle. Čistý idealizmus. Z takýchto základov vyrástlo umenie romantizmu. Literárny hrdina. Je autoštilizáciou autora, vyjadruje autorové pocity, konanie, stotožňuje sa s ním. Spoločnosť pokladá za nespravodlivú, jej morálku za pokryteckú, preto sa cíti byť spoločnosťou nepochopený, neprijatý, vydedený, berie na seba podobu tuláka, žobráka, zbojníka a pred reálnym svetom uteká do svojho vysnívaného ideálneho sveta, v ktorom, ako verí, bude absolútne slobodný. Romantický hrdina je individualista. Silný, odhodlaný človek veľkých túžob a snov, veľkej bolesti aj nenávisti, ktorého najvyššou métou je sloboda. Na dosiahnutie tohto cieľa vykoná romantický čin, pri ktorom často zahynie. Romantický hrdina neuznáva žiadne autority, ani Boha. Táto črta sa volá titanizmus, alebo byronizmus, podľa otca európskeho romantizmu, Lorda Byrona. George Gordon Noel Lord Byron. Tento nespokojný samotár sa narodil v Londýne do rozvrátenej aristokratickej rodiny. Od narodenia trpel deformáciou pravej nohy a krýval, za čo bol často terčom posmeškov a trpel komplexom menejcennosti. Neskôr si ho kompenzoval bravúrnymi činmi, napríklad preplával Hellespont. Väčšinu detstva prežil s matkou v chudobe Škótsku, kde ako 10-ročný nečakane zdedil šľachtický titul. Začal sa pripravovať na parlamentnú kariéru. Už počas štúdia v Cambridge mal povesť búrliváka, skazeného a nešťastného mladíka. Potom pobúril anglickú aristokratickú spoločnosť. Po sotvaročnom manželstve opustil svoju ženu a dieťa kvôli nevlastnej sestre. Spoločnosť ho odsudzovala nielen pre morálne delikty, keď ctihodným lordom zvádzal manželky a dcéry, ale bol aj politicky nebezpečný. Pamätnou sa stala jeho reč snemovni lordov na obranu anglických robotníkov. Byron jasne odprezentoval svoje predstavy o spravodlivej spoločnosti a stal sa politicky nepohodlný. Opustil Anglicko. Krátko, ale búrlivo žil v Taliansku, kde sa pridal ku karbonárom, bojovníkom za slobodu a zjednotenie Talianska. V lete 1823 odplával loďou do Grécka, kde chcel bojovať za oslobodenie krajiny spod tureckého pánstva. Do bojov sa však nestihol zapojiť. Dostal horúčku a na jar 1824 umrel pravdepodobne na maláriu. Veľa autobiografických črt premietol Byron do svojho hrdinu Dona Juana. Áno, poznáte ho. Nezabudnutelný zvodca žien, prelietavý a vždy slobodný. Výraznou autoštilizáciou Byrona je hrdina lyrického cestopisu Childe Haroldova púť. Sir Childe Harold, znechutený radovánkami veľkomesta a odvrhnutý spoločnosťou, opúšťa krajinu večnej hmly Albion, starý názov Anglicka. S pocitom svet neľúbil som, ani on mňa nie. V 4 básnických spevoch skladby navštívil stredomorské krajiny: Portugalsko, Španielsko, Jónske ostrovy, Grécko, potom Belgicko, Nemecko a Taliansko. Je uchvátený krásou prírody aj umeleckých diel a pripomína si históriu. Hovorí, že každá krajina na svoj rozvoj potrebuje slobodu a zaslúži si ju.
Tak, priatelia. Romantici nielen romanticky tvorili, ale aj romanticky žili. Napríklad aj Karel Hynek Mácha, najväčšia osobnosť českého romantizmu, básnik, prozaik i dramatik. Vyštudoval filozofiu a právo, hral ochotnícke divadlo a maľoval. Mácha umrel na prudké nákazlivé ochorenie mladý, 26-ročný v deň svadby s milovanou Lori, ktorá mu porodila syna. No, čo sa tu dá povedať. Po Máchovi zostala lyricko-epická skladba Máj. Príbeh Viléma, strašného lesu pána a jeho milej Jarmily je zachytený v 4 spevoch a 2 intermecách. Prvý spev začína krásnym opisom májovej prírody. Jarmila čaká na brehu jazera na svojho milého Viléma, no dozvie sa, že je uväznený a zajtra bude ako otcovrah popravený. Vilém totiž zabil zvodcu svojej milej, nevediac, že smrťou trestá svojho otca. V druhom speve Vilém vo väzení sníva svoj sen o slobode. Spomína na neradostné detstvo a aj život zbojníckeho vodcu. O polnoci začína prvé intermeco. Zbor duchov sa pripravuje na prijatie Vilémovej duše. V treťom speve Vilém popravený. V druhom intermece zbojnícka družina smúti za svojim vodcom a vo 4. speve prichádza na miesto popravy po 7 rokoch autor, básnik. Je pozdný večer, 1. máj. Vo francúzskej literatúre predstavuje vrchol romantizmu román Chrám Matky Božej v Paríži od Victora Huga. Iste poznáte romantický príbeh lásky totálne škaredého zvonára Quasimoda a krásnej cigánky Esmeraldy. Spletité osudy, intrigy, city a vášne, únos, pokus o vraždu, túžba po nedosiahnuteľnom a nešťastná láska v stredovekom Paríži. Sándor Petőfi, po matke Slovák, po otcovi Chorvát, najrevolučnejší romantický maďarský básnik, idol mládeže a apoštol maďarskej revolúcie roku Meru 8. Padal ako hrdina bitke pri Világoši. Vraj, nedávno som sa kdesi dočítal, že to nie je pravda. Vraj ho ruské vojska odvliekli do zajatia a po peripetiách dožil svoj život pod cudzou identitou kdesi na Ukrajine. Toto nevymyslíš. To je život romantika. Nie som Byron. Iný som. Tvor ešte svete nevídaný, jak on som pútnik svetom štvaný, no v duši s iným, ruským snom. To sú verše Michaila Jurjeviča Lermontova. Ako 2,5-ročný osirel, vychovávala ho stará mama, no aj tak spomína na svoje detstvo ako na šťastné obdobie, najmä na letá pod Kaukazom v kúpeľoch Piatigorsk. Ako študent sa zapájal do revolučných protisárskych krúžkov a svoje odmietanie spoločenského poriadku dával najavo aj ako dôstojník cárskej armády. Dostal sa do nemilosti, najmä potom, ako ho obvinil cársky dvor zo smrti svojho veľkého vzoru, Puškina. Za to ho degradovali, uväznili, potom preložili k inému pluku. Lermontov kritike neustával. Cárovi poskokovia nahovorili jeho nadriadeného, majora Martinova, aby ho vyzval na súboj. Martinov vystrelil prvý ešte pred Povelom. Bola to vlastne vražda. Lermontov umrel v krásny júnový deň v roku 1841 v milovanom Piatigorsku pod Kaukazom. Lermontová poéma Démon je považovaná za druhé najväčšie romantické dielo ruskej literatúry. Príbeh rozpráva o padlom anjelovi, ktorý je pre vzburu voči Bohu odsúdený k večnému nepokoju a bezcielnemu blúdeniu vesmírom. S nevom spomína na časy, keď ešte veril, nepochyboval, miloval a nepoznal zlo. Opustený a všetkými nenávidený sa zamiluje do smrteľníčky krásnej Tamary, ktorá pred sobášom čaká svojho snúbenca. Démon zachvátený zlobou z cudzieho šťastia spôsobí prepadnutie a smrť Tamarinho snúbenca. Tamara smúti, vstúpi do kláštora a stále ju prenasleduje tajomný hlas a prosí o jej lásku. Démon sa chce zrieť zla, zmieriť sa s Bohom a milovať. Poboská Tamaru, ona v tej chvíli umiera. Démon sa vracia do vesmíru, je odsúdený na samotu, zlo a prekliatie. Autoštilizácia? Lermontov ako démon? To nevymyslíš. To vymyslel Lermontov. Alexander Sergejevič Puškin, najväčší ruský básnik, priateľ revolucionárov, dekabristov, manžel vraj najkrajšej ženy v Rusku tých čias. Zlé jazyky tvrdia, že práve to sa mu stalo osudným. Do krásnej Natálie sa vraj zahľadel sám cár a rafinovane sa zbavil soka. Puškin umrel v súboji s francúzskym šľachticom Dantesom. Zostalo po ňom dielo hodné klasika.
Za najvýznamnejšie je považovaný veršovaný román Eugen Onegin. Dielo je dokonalou ukážkou štilistických a lexikálnych možností ruského jazyka. Autor románe opisuje obraz ruského života v prvej polovici 19. storočia a za hlavného predstaviteľa tejto doby si vybral mladého šľachtica a veľkomestského elegána Eugena Onegina. Ten sa vydáva so svojím priateľom Lenským na vidiek za jeho snúbenicou Olgou. No mimo mesta sa nesmierne nudí. Olgina sestra Tatiana sa do neho zamiluje a vyzná mu lásku. No on pre ňu nemá pochopenie a chladne ju odmieta. Aby sa rozptýlil, začne sa dvoriť Lenského snúbenici Olge. Lenský sa vydá chrániť česť ľahkomyselnej Olgy a Onegin ho v súboji zabije. Po Lenského smrti sa Onegin vydá na bezcielnu púť po Rusku, až sa napokon vracia do Petrohradu. Tam sa opäť stretáva Táňou, ktorá medzitým sa stala manželkou kniežaťa. Vyznáva jej svoju lásku, no tentoraz je to Táňa, kto odmieta jeho vyznanie, hoci ho nikdy neprestala milovať. Priatelia, čo vám to tu rozprávam? Pri Puškinovi to mala byť kapitánova dcéra, ale to iste poznáte, veď je to povinné čítanie. Takže priatelia, sme na konci ďalšej témy a poďme si teraz spolu zopakovať tie najdôležitejšie informácie na našej tabuli. Ahojte!